Dobrý večer alebo dobré ráno. Dneska sa chcem prihovárať v slovenčine a chcem sa prihovoriť najmä dámam, najmä ženám, pretože mám takú tému alebo skúsenosť, ktorá sa týka najmä žien samozrejme, ale samozrejme, že nevylučuje to ani mužov. A chcem sa prihovoriť najmä ženám, ktoré v súčasnosti zvážujú mať ešte dieťa, aj keď už vieme, že hlavne v Európe a v tých vyspelejších krajinách, musím si dať okuliare, v podstate ten vek sa stále zvyšuje, hej? Že majú v podstate aj okolo už do 40, aj nad 40. Vieme, že často sú prvorodičky aj možno niekedy okolo 50. A vidím to okolo seba, že stále je proste ten záujem, pretože bohužiaľ, alebo našťastie, žena je tou, ktorá si, by som povedala, vyberá a má všetko v rukách. Ženy, aj keď v súčasnosti máme 54% rozvodovosť, ktorá je šokujúca, akože keď som pozerala naposledy tú štatistiku, myslím, že je rok 2022 alebo 2023, ale predpokladám, že 2022, tak je šokujúce, že všetky tie 70-80% žien je v podstate s malými deťmi, keď sa rozvádza, alebo teda keď sa rozvádzajú obidvaja, ale väčšinou myslím si, že som videla množstvo štatistík, aj v Spojených štátoch, aj v UK sa rozvádzajú na podnet žien, 60-70% rozvodov, dokonca viac je na podnet partnerky, alebo teda ženy. No, začnem takými, lebo ja sa tým dozaoberám hlavne v histórii a filozofiou a začnem takou biológiou a každá žena by si to mala uvedomiť, že ako máme tú moc v rukách mať potomka, ale musíme si ho vynosiť, musíme tomu dať obrovskú energiu, telo, to fyzično sa absolútne zmení, taktiež psychika a vôbec tá mentálne nastavenie a energia, to vám povie, myslím si, že úplne každý, ktorý sa zaoberá či už medicínou, alebo sociológiou, alebo psychológiou. A je to veľmi jedinečná skúsenosť, bez ktorej množstvo žien si nevie vlastne predstaviť život, alebo sa im bude veľmi ťažko umierať. Neviem, nie som v tomto skúsená, ale viem si to predstaviť v zmysle, že mám tú empatiu. Lenže muži versus ženy. No a tam tkvie v podstate jadro problému. Muži, a to teraz preberiem vlastne takú vetu od historika, od jednej mojej akože veľmi, veľmi obľúbenej egyptologičky Cara Cooney, ktorá vysvetľuje, že ten patriarchát, ktorý tu stále máme, pretože množstvo ľudí si myslí, že patriarchát už tam nemáme, ale máme. Ten patriarchát tu je a veľmi silno zakorenený. Vlastne vychádza z tých historických prameňov samozrejme, ale vychádza hlavne z jednej veci, ktorú si množstvo žien neuvedomuje. Je to určitá moc mužov nad ženami ako takými, v zmysle, že oni môžu mať v podstate svoj odkaz, dedičstvo a potomka bez toho, aby v podstate preto nejak veľmi niečo urobili. Uvedomte si, že v podstate je to skutočne na tej žene, koho si vyberie, koho si pripustí k tomu, aby jej jednoducho spravil potomka. A druhá vec je potom on v podstate v modernej spoločnosti a v každej spoločnosti, aj v tej matriarchálnej, si vlastne môže nárokovať určité práva. Lebo samozrejme, že bez jeho spermií by asi potomok nebol. No, lenže tá, by som povedala, to všetko to bremeno a tá zodpovednosť leží na ženách. A je to proste tak, ako je to fakt. Aj keď dneska sa to mení, samozrejme majú obrovské práva tí muži, ale aj povinnosti, samozrejme, či už len platiť. Lenže pri takéto rozvodovosti a okrem toho je množstvo párov, ktoré nežijú spolu, ale majú potomka a teraz si to delia, proste je to oveľa komplikovanejšie, tak jednoducho vždy je to na tých bedrách ženy. A muž by sa mal postarať o ženu v zmysle či už len finančnej, ale mal by jej pomáhať, hej. Lenže vidíme, ako spoločnosť funguje, ako nie je to také jednoduché a množstvo žien si vlastne vyberá aj ten život sami s tými deťmi. Čiže bez toho, aby sa ich to akokoľvek dotklo, či fyzicky, alebo si niečo poškodili, alebo dokonca niečo zmenili vo svojom živote, môžu muži mať deti. Pre mňa je to
absurdné, úplne úprimne. Možno preto vôbec k tomuto neinklinujem, lebo pre mňa je to absurdné, že skutočne tá žena si, jak sa to povie, úplne fyzicky, úplne všetko si odmaká, úplne na knap. A muž nemusí, preto by mal potomka, vôbec toto zažívať. A samozrejme, ale množstvo mužov, teraz ja nehovorím množstvo mužov ako dobrých otcov, to zažíva, ale to fyzično a táto nastavenie psychické samozrejme tam nie je také, hej. Raz myslím, že niekto povedal, už neviem, či Matthew McConaughey alebo nejaký herec v Hollywoode, že čo najviac môže urobiť budúci otec pre svoju matku svojich detí alebo pre tú partnerku svoju je, že ju bude nadmieru milovať a v podstate navždy milovať, lebo to je najväčšie plus aj pre jeho budúce deti a potomstvo, lebo inak sa to nedá ani vyjadriť, ale tá láska, hej, bude musieť ísť proste týmto smerom, lebo ten muž to nevie inak urobiť. No a to biologické nastavenie ženy je vlastne takéto, by som povedala, či už požehnaním, alebo prekliatím. To už ako si proste to ženy vysvetľujú. A je to, v podstate ja to tak vnímam, že je to dosť často taká biologická potreba, lebo nemá to pragmaticky žiadnu logiku ani hĺbku a v dnešnej spoločnosti je to často také. Ja to vidím na ženách, bohužiaľ veľakrát, že si to tak odškrtnú v diáriku, že toto je ten cieľ, mať deti a proste mám to tak, čo je samozrejme absurdné. Samozrejme, že keď máte dieťa, tak už sa jednoducho musíte starať, ste jednoducho začlenení a máte ten vlak, ktorý je, ako sa povie, do neznáma a nezastaviteľný. Lebo toto je, keď ste proste zodpovedná osoba, tak to dieťa proste máte a je to nemenná skúsenosť, je to nemenné, je to niečo, čo proste nezmeníte. Môžete sa rozviesť, môžete sa pohádať s kamoškou, môžete sa proste nejakým spôsobom, akýmkoľvek niečoho vzdať, ako myslím vzťahu, ale vzťahu matka s dieťaťom sa veľmi ťažko zdáva a myslím si, že je to až také, áno, tam už potom dochádza k nejakým sociologickým problémom alebo psychologickým problémom a tak ďalej. No, dieťa vám vlastne zastaví určite taký životný príbeh, ktorý sa často spája s iným nastavením. To znamená, že to dieťa, ako náhle majú ženy proste nejaké ambície a nejaké ciele, tak proste otehotňujú, majú dieťa, tak proste viete to urobiť aj s tým dieťaťom, ale myslím si, že 80-90% žien to nedokáže jednoducho si to proste tak tie ciele začať. Musíme pomôcť rodiny, aby tie všetky ciele v kariére, alebo v svojich hobby, alebo v umení, alebo v akomkoľvek nastavení zvládala. Ako náhle nemá pomoc proste rodiny, tak nemá šancu, hej. Takže, lebo vám to zastaví ten životný príbeh, vy sa proste začnete aj mentálne venovať proste dieťaťu, čo je úplne normálne, ako len v podstate potom už nežijete ten svoj život. Musíte ho buď začleniť do tvojho života, čo ja absolútne súhlasím s tým, aby ženy stále proste nasledovali svoje srdce a svoje myšlienky a len začlenili to dieťa do toho, čo nie je jednoduché, ale dá sa to, lebo zasa keď zmeníte úplne život a opustíte vlastne tú svoju zónu, že čo ja mám rada, čo ja chcem, čo sú moje hobby a záujmy, tak potom vlastne sa vzdialujete aj od svojej osobnosti, čo je veľmi, veľmi ťažké, si myslím. No a ja stále som presvedčená o tom, že ak je pevný vzťah a silný vzťah a majú dvaja deti, tak to zvládnu a vlastne dieťa by malo byť takým vedľajším produktom alebo vyústením toho pevného vzťahu, len bohužiaľ to dneska tak nie je. Dneska vidíme, kde to smeruje, buď tie vzťahy nie sú pevné, alebo proste nie sú založené na takých tých pevnejších základoch, alebo sú len také flirtujúce a potom sa vlastne tí ľudia nemajú šancu ani spoznať, lebo potom už majú to dieťa. Čiže toto je fakt veľký problém. Myslím si, že to. Ale zase rozumiem ženám, ktoré vlastne už majú, ak sa povie, tie biologické hodiny a chcú to dieťa, tak nemôžu teraz akože 10 rokov budovať vzťah ešte s niekým, keď na to už nemajú čas. Tak tomu rozumiem. Je to určite taká až determinovanosť, až osudovosť, až nemennosť toho vzťahu dieťa a rodič. Akože mne to pripadalo vždycky od malička proste také až zdrvujúce a také strašne fatálne, že Ježiš, to sa nedá ani zmeniť, že mama, dieťa, otec, dieťa, hej. Je tam proste tá zmena psychiky, nastavenie, všetko. Až v podstate sú na to, teraz som čítala 2 články, myslím o tom, že už vedci proste vidia, že tá zmena tých mozgových štruktúr a mentálneho nastavenia medzi ženami, ktoré nemajú deti a ženami, ktoré majú deti, je úplne odlišná. Je to tam viditeľné, ale samozrejme, že to je realita.
začínajú sa tam inak správať a tak ďalej. Je to úplne reálne, tam proste dostávate do hlavy jednoducho úplne iné niečo. Nemáte, ja stále tvrdím, aj kamoškám hovorím, že žena, ktorá je už matkou, už nemá takú tú ľahkosť bytia, takú tú slobodomyselnosť a ľahkosť bytia, ktorú my bezdetné ženy ešte stále, aj vo vysokom veku, lebo to nie je o veku, to je ľahkosť bytia je v podstate to, že dobre, robím si čo chcem, ja to mám takto, nehovorím, že si robím úplne každú minútu čo chcem, však my musíme pracovať, máte nejaké nastavenie, máte nejaké regule, ale okrem toho v podstate nás bezdetné nemusí nič iné trápiť. Ale už ako náhle ste matkou, alebo aj otcom, tak je to zas iné. A hlavne malých detí, hej, samozrejme. Často vlastne tie ženy, ja to tak vnímam, že tak chcú splniť ten sen, že chcú mať to dieťa napriek veku, napriek všetkým zlým okolnostiam, napriek tomu, že nemajú peniaze, alebo nie sú tak zabezpečené, alebo budú musieť pracovať až neviem dokedy, hej, do akého vysokého veku. Tak áno, to je ten problém, ale zase na druhej strane často mi ženy povedia, že ale vidíš, to také zlaté, milé, pekné bábätko. Neviem, ja som asi vždy o 4 kroky dopredu, lebo ja to tak sa na to nepozerám, že proste keď niekto drží krásne bábätko v ruke a teraz si ho dá na Instagram, tak ako čo to znamená, hej? Nie. To sú proste tie fotografie šťastných a usmiatých detí v tých sociálnych médiách. Veľa žien to tak pohne, hej, na to nepohne, akože myslím si, že to sú presne tie fejkové veci. Také, čo si musíme uvedomiť, že tie prešťastné, upravené matky v náruči s deťmi, to je v podstate len to pozlátko. Tam vidíte, ona si tam nedá proste tie všetky bezcenné noci a nedá si tam tie pokakané plienky a nedá si tam proste aj ten chaos a bordel okolo detí, tak dá si tam to pekné, však samozrejme. Akože tomu tiež rozumiem, ale je to také skôr, že za tým je množstvo slz, za tým je strašne veľa roboty, za tým je všetko možné, že si tam ja predstavujem osobne a nie len tie úsmaté, krásne, pekné deti, však samozrejme. Proste niekedy je to také, že niekedy tomu treba dať takú voľnú ruku a nechať to na vesmír a nenaháňať sa proste za všetkým tým šťastím, ktoré ľudia vidia za mať rodinu a mať deti. Je to často len také také pomyselné je to veľmi. Nechať tomu voľný priebeh a možno, že to je úplne najlepšie riešenie. Príbeh dvoch ľudí by sa mohol skončiť áno, v normálnych kultúrach, ako je to prirodzené tým vyústením, že mať proste jednoducho potomka. Ale ten príbeh môže byť postavený na veľmi zlých základoch alebo na pevných základoch. Čiže záleží, hej, že proste ako tá spoločnosť sa mení proste. Tie ženy to mali ťažké, ja keď sledujem v podstate historicky, čo ma strašne baví, tú cestu žien a ako sa získali tú samostatnosť a vládu nad svojim vlastným telom, čo je vlastne len posledných možno 70 rokov, 50, že tie ženy môžu využívať od antikoncepcie a neviem čo všetko a vlastne vládnuť svojmu telu, lebo tak dovtedy, viete, keď vás niekto ešte aj v roku 1900 znásilnil, tak neviem, no, že čo tá žena mohla iné robiť, ako porodiť. A bolo to úplne časté, hej, povedzme si od stredoveku a v starovekých dobách a tak ďalej, proste tie ženy vedeli sa, je dokázané v starovekom Egypte, samozrejme, snažili sa proste metódy využívať na rôznu antikoncepciu, samozrejme, ale nie vždy to fungovalo, lebo tie metódy boli také prírodné a veľmi nespolahlivé. Potom najprv, ja si osobne myslím, že žena by mala byť najprv človekom, potom ženou a potom až matkou, ale to je aj o tom nájdení sa psychickom a vlastne v tom, že tá žena by si mala uvedomiť, či to vlastne chce alebo nie. Ja teraz by som chcela tak apelovať, že niekedy je to taká pásca biológie, to je taká zrada prírody, lebo žena to veľmi chce, túži, hormóny fungujú, to je normálne, ale potom, keď to vlastne žije, a zistí, čo to obnáša, tak samozrejme sa dostáva do stavov, že ako máme štatistiku, vidíme to, vyšiel teraz taký štatistický údaj, že až 8 až 10% ľudí, nielen žien, akože ľudí všeobecne, čiže aj mužov, ľutuje, že malo kedy deti, čo je v podstate pre mňa akože dosť vysoké číslo, není to úplne malé, ale ľutuje, lebo jednoducho sa dostalo od finančných a ekonomických problémov do možno psychických problémov, možno si fakt nepredstavovalo toto tak, ako to je. Nie je to prechádzka ružovou záhradou, nie je to sranda, máte na starosti ľudský život a jednoducho sa musíte starať. A dieťa stále je aj nie je vašou neoddeliteľnou súčasťou. Akože je, pretože vy ste rodič, čiže vždy budete, ako sa povie, ťahať za kratší koniec, lebo budete dieťa milovať, budete chcieť všetko proste pre to dieťa.
ale v podstate už v súčasnosti už tie deti, najmä kvôli sociálnym médiám, kvôli nastaveniu spoločnosti, sa veľmi, veľmi v mladom veku púšťajú vlastne mimo a už sa chcú osamostatniť a nechcú v podstate byť len s rodinou. Čiže tam už strácate nejakú kontrolu nad tým. Okolo 10. 11. roku hovoria psychológovia. A ste od neho zodpovedná, musíte sa starať, ale v podstate už nemáte úplne takú moc nad ním. Hej? No a samozrejme potom príde puberta a už to ide. A je to proste náročné. Ja si myslím, že je to veľmi, veľmi náročný proces. To prispôsobovanie sa a aj v dobrých fungujúcich rodinách, že sa prispôsobíte tým deťom, dochádza v podstate k takým manipuláciám zo strany detí a tak ďalej. Vidím to na tých tínedžeroch, vidím to na mladých ľuďoch a pokiaľ to nie sú zdravé vzťahy, pokiaľ tam nemajú v podstate, ak sa povie, pevnú ruku toho partnera, nielen matky, milujúce matky, tak je to veľmi ťažké, najmä s chalanmi v určitom veku. Myslím si, že toto by si mali tiež uvedomiť ženy, ktoré v podstate idú do toho, že nemajú partnera alebo majú nejakého len čo nestáleho partnera, čiže zostanú vlastne aj na tínedžerské deti samé. A môžete si takýmto spôsobom, pokiaľ idete do toho aj v staršom veku, ja si osobne myslím, to je môj názor, aj pokaziť. Úplne si to pokaziť a si tak sťažiť ten život. A je to fakt namáhavé, je to fakt ťažké. Vidím to proste každodenne na tých ženách, ktoré zostali sami, slobodné matky a nie len jedného dieťaťa s 2-3 deťmi. Nie je to jednoduché. Sú to v podstate silné ženy, ktoré nemajú inú možnosť, ale vždy tvrdím, že tá možnosť tu je. Vy si to musíte len veľmi, veľmi dobre akože uvedomiť predtým. Lebo ako náhle už potehotnete, máte dieťa, tak je to samozrejme už pase. Tam už si moc toho nevyberiete. Čo pre mňa napríklad osobne bolo úplne také až zdrbujúce, že si nemôžem už vybrať. To už proste idem. Som vo vlaku a ten vlak nezastavím. Rodinné právo psychológovia aj právnici najprv hovoria, že rodinné právo je jedno z najťažších práv, pretože jednoducho to sa nedá proste definovať ako nejak všetky tie prípady a všetky tie problémy, čo nastavujú v rodinách a potom ten boj o tie deti alebo boj o majetok, alebo ja neviem už o čo, tak to fakt nie je sranda. Akože však vidíme to, myslím si, že každá druhá žena tu, akože hlavne v Bratislave môže povedať, že je vlastne buď od partnera, alebo je rozvedená, hej, tak to je ako šialené. Takže toto by som tak apelovala. No a mala som taký s mojou kamoškou jednou nemenovanou taký rozhovor, že v podstate, keď ženy sa rozhodnú vo vyššom veku, okolo 45-ky a vyššie, 42-ky, mať malé deti, tak potom oni často idú do toho, že no tak ale jedine keď partner ma bude kompletne ekonomicky v podstate zabezpečovať a bude ma živiť a aby som už nemusela pracovať, lebo samozrejme, že je to namáhavé, hlavne vo vyššom veku, vy máte na starosti rodinu, deti a plus ešte chcete naplno pracovať, je to namáhavé a hlavne sú ešte tie deti malé. No uvedomte si, že keď porodíte v 45-ke, nedaj Bože ešte viac, akože vo vyššom veku, tak vy budete 20-25 rokov mať na starosti človeka, ktorého musíte v podstate živiť, ktorého musíte jednoducho akože podporovať. A vy budete mať 65, možno ešte viac, 67, keď konečne vlastne bude možno ekonomicky, keď rátame, že bude mať aj vysokú školu, hej, tak ďalej, tak bude ekonomicky nejak akože samostatný, dúfajme, že na vysokej škole už bude aspoň brigadovať, tak je to šialené. Ja osobne si myslím, že to je dosť šialené. Lenže uvedomte si, že keď vám aj niekto môže nasľubovať, že ja sa o teba postaram, budem ti platiť, budem ti dávať peniaze, nebudeš musieť pracovať, a keď vám to niekto slúbi, tak to je síce pekné, ale vy tam nerátate s tými milión rôznymi scenármi. Ten človek môže umrieť, toho človeka môžu vyhodiť z práce, ten človek vám nemusí dávať toľko peniazy, ako si predstavujete. Proste podľa súdu on vám vlastne musí dávať len na deti, čo je vlastne vždy nejaká tá vyživovacia povinnosť a ako náhle ste nežili spolu, tak vlastne ten súd to stanovuje na základe jeho platu, nejaké percentom a tak ďalej, ale je tam nejaký limit, koľko sa dohodnete, proste je tam x možností, hej. No a ja som len tak, som raz čítala, že koľko stojí výchova celého dieťaťa až do dospelosti a myslím si, že je to ešte aj bez platby vlastne súkromnej univerzity. No a tak ja som prišla k číslu 330 000 eur, ale samozrejme, že tam myslím si, že to bolo na americký trh, tak to bolo ešte vyššie číslo, okolo 400 000 $. Ale ja som proste tak povedala, že 330 000 je asi taký, že OK.
že keď tá žena to na účte bude mať a ešte bude žiť z nejakých úrokov, alebo to dobre investuje a tak ďalej, tak skutočne si môže povedať, dobre, nemusím už pracovať, budem mať na účte 330 000 a môžem vychovávať len dieťa. Lebo čokoľvek, keď sa stane, tak jednoducho potom, ako budete musieť ísť zasa do práce, keď vám nebude platiť. A samozrejme, tí muži vám môžu následovať hocičo, ale pokiaľ nebudete mať tých 330 000 na účte, tak akože dovidenia. Ako nemusia sa s vami ani baviť. Hej, že v podstate čo s tým urobíte, hej? Budete sa s ním súdiť, budete možno sa vyhrážať a tak ďalej, ale budete v konečnom sledku musieť ísť späť do práce a možno aj v 55-ke späť na nejaké miesto, ktoré ani nechcete. Takže ja chcem tak apelovať na také tie rodičky, alebo budúce rodičky, alebo matky, alebo ktoré sa rozhodnú, lebo to dieťa chcú a áno, hormóny, áno, je to pre mnohé ženy je to proste ako keby taký Mount Everest všetkého, že proste to dieťa a zanechajú mu všetko a dajú mu celú svoju osobnosť. Samozrejme, že s tým úplne súhlasím, však to takto je. No. Ale na druhej strane si treba uvedomiť, aby ste sa nedostali do existenčných a ekonomických problémov, že koľko to dieťa bude stáť. A keď nebudete mať pri sebe partnera, ktorý to všetko zabezpečí, čo nie je žiadna záruka, či aj ste vydatá alebo nevydatá, tak potom ja by som si tak prijala, že keď chce so mnou niekto mať dieťa, tak nech mi pošlo na účet 330 000. Samozrejme, že je to úplne nereálne, teraz sa budete smiať, ale to je moja v podstate, by som povedala, len taká rada, že ono by to bolo asi také najjednoduchšie, aj by sme možno sa vyhli súdom o výživné, možno by sme sa vyhli množstvu problémov, lebo takto by si ženy povedali, takto by chlap, jak sa povie, zaplatil dopredu a že potom máme deti a potom by aj ženy možno nemali bezsenné noci, spávali by lepšie, boli by proste možno lepšími matkami a možno by sa to všetko tak vyriešilo. Len to by sme museli prísť k takému niečomu, že tá žena to dostane vopred a tým pádom sa rozhodne dobre, bude mať dieťa a potom akože, nie že zlatokopky ho vyhodia na druhý deň, že vieš čo, už to nepotrebujem. Čiže je to strašne zložité, ale tak by som si to predstavovala, aby tie ženy boli v pohode. Aby boli dobrými matkami hlavne, aby sa nestarali o tú ekonomickú stránku stále, aby nechodili po súdoch a nehľadali 100 € hentam a 20 € tam a aby sme sa nehádali o takéto veci a vlastne súdy to stojí strašnú energiu a strašné prachy a advokáti na tom najviac zarábajú. Povedzme si úprimne, lebo tak to sledujem tie prípady, hej, že v podstate na tom najviac zarábajú advokáti a súdcovia majú toho kopu. A je to v podstate také šialené. Takto by sme sa tomu vyhli, 330 000 na účet a môžeme sa pobaviť o dieťati. Asi to je taká moja rada na záver. Lebo viete, ako tá biológia nepustí, akože tá žena si bude chcieť to dieťa nechať, bude chcieť to dieťa vychovať, ale za čo, tak to je už ten problém. No. Tá biológia nepustí jednoducho. Tam muž má tú výhodu, že môže skutočne odísť, môže kedykoľvek sa zdekovať, nemusí s tým, ak sa povie, súhlasiť, nechce byť s tou ženou a tak ďalej, je x vecí, chce byť s tým dieťaťom, chce sa starať, ale zase samozrejme je množstvo, ktorí už nemajú tie peniaze alebo nepracujú, tak ono to je síce fajn, ale potom je to celé na tej žene. A potom sú z toho tie depresie a potom vidíme, že v podstate, keď sledujem aj správy, tak pomaly k samovraždám dochádza a ako nedávno, myslím, že som videla, nejaké dieťa zomrelo aj s matkou, akože je to veľmi nepríjemné, myslím si, že tomu by sme sa vyhli. Takže ako spoločnosť by sa to vlastne zjednodušilo, no len tým pádom by asi 90% mužov nemalo deti. To je môj názor, lebo ako 330 000, akože to fakt nemajú. Len to je proste taká ochrana. To je proste ochrana, že takto by to asi fungovalo a nemuseli proste ženy chodiť po súdoch. Ďakujem veľmi pekne, zamyslite sa nad tým.